Tak poďme si povedať, kto sa stáva laureátom konkrétne. Je to Peter Belan za vývoj interaktívnej vzdelávacej aplikácie Smartbooks pre žiakov na školách. Gratulujem. Pán Peter Belan, ktorý pomohol vytvoriť interaktívnu vzdelávaciu aplikáciu Smartbooks pre žiakov. Aj pre vás ocenenie, cena regiónov, takisto trofej, gratulácia a veríme, že teda ten náš národ bude smart. Srdečná vďaka. Ja som vlastne naozaj prekvapený. Chcel by som teda poďakovať aj ja mojej rodine, kolegom, lebo čokoľvek mení vo vzdelávaní je naozaj mimoriadne náročné. Ale chcel by som aj apelovať na nás všetkých, aby to neskončilo len pri tom, že máme 50 000 detí, ktoré to intenzívne využívajú. Len sú to deti, ktoré majú uvedomelých rodičov a majú na to financie. Čiže bol by som rád, aby sme to dokázali posunúť aj k tým deťom, ktoré tieto peniaze nemajú. To je taký môj sen. Veľký odkaz, ktorý zaznie aj na dvojke pre všetkých, aj pre predstaviteľov samosprávnych krajov. Ďakujeme veľmi pekne a srdečne blahoželáme.